Ahojte všetci. Zase vás vítam pri vašich obľúbených Jeninfoškách. Zvyčajné hlásenie o rozbitých toaletách dnes nahradím nezvyčajnými informáciami o vedľajších účinkoch chemoterapie. Je ich dosť. Preto hlásim behom hodiny a nie cez prestávku. Nemáte za čo. No, tak asi začnem aj bez... bez Olivera. Neskoro. Iba o pár hodín. Má asi niečo dôležitejšie. Stajmoval som si vlasy. Aspoň si k téme. Pri chemoterapii môžu nastať vedľajšie účinky, hlavne preto, že sa na ňu berú silné lieky. Niektoré z týchto nežiaducich účinkov môžu byť napríklad vypadávanie vlasov. Ďakujeme Jenny za demonstráciu ďalšieho nežiaduceho účinku nevoľnosti. Radil by som si zapchať uši. Dáš si? Prepáč, ale toto by som už nezvládla. Bojíš sa, že pribereš, čo? Vidím, že ty nie. Ale to je jeden z nepriaznivých účinkov. Aj strata váhy. Ako vidíš, že tak aj u mňa. Aj hnačka. Hnačku ani zápku mi nespomínaj, bolí ma z nej hlava. Ale to sú nepriaznivé účinky. Nepriaznivých účinkov je dosť. Ale nemusia mať pacienti všetky naraz. Záleží to od liekov a ako na to ich telo reaguje. A lekári môžu navrhnúť riešenie, ako tieto nežiaduce účinky zmierniť. Mala by si niečo s tou únavou robiť. Keby som ťa tu nečakala, tak by som to aj spravila. Už viete, čo sú nežiaduce účinky a aké môžu byť. Ak ste to pochopili, tak lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a vidíme sa znova pri Jeninfoškách.